Dobrý deň, volám sa Jan Herák a mám 27 rokov. V súčasnosti žijem v Bratislave a pracujem v zariadení sociálnych služieb ako sociálny pracovník v Dunajskej Lužnej. Rád by som sa vám predstavil a porozprával vám o mojom živote. Možno sa budete pýtať mnohí z vás, že prečo som išiel študovať odbor sociálna práca. Vždy som k tomu veľmi pozitívne inklinoval a vždy som sa snažil napomáhať mnohým ľuďom, ako sú domováci, ako sú klienti, ktorí nemajú kam ísť, nemajú vlastných rodičov. A sociálna práca vo všeobecnosti je práca, ktorá má pomáhať ľuďom, ktorí sú odkazaní na pomoc iných ľudí. Mal som možnosť pracovať v rôznych sociálnych oblastiach, kde sa sociálna práca vyžaduje na dennej báze. Napríklad Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, ale aj ako koordinátor v mimovládnej organizácii Úsmevov ako dar. Pracujem ako sociálny pracovník v domovskom vzdelávacom centre, v zariadení sociálnych služieb, ale aj ako koordinátor pre rómske komunity na úrade splnomocnenca pre rómske komunity s pánom poslancom Petrom Polákom. Okrem toho, že som mal možnosť pracovať v rôznych sociálnych oblastiach, sa dlhodobo venujem aj organizovaniu letných detských táborov pre deti z detských domovov, pre sociálne slabšie rodiny, ale aj rómske deti. V roku 2013 ma prišiel podporiť na letný detský tábor aj splnomocnenec vlády pre rómske komunity Peter Polák a aj zároveň poslanec Národnej rady. Po viac ako 2 rokoch pôsobenia na úrade vlády mi Peter položil otázku, a veľmi vážnu otázku, či mám ambíciu ísť kandidovať za poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Dlho som rozmýšľal a váhal som, ale nakoniec som sa rozhodol, že áno. Je sociálna práca a práca sociálneho pracovníka dostatočne prospešná pre ľudí z pozície poslanca Národnej rady Slovenskej republiky? Som vnútorne presvedčený, že určite áno. Aj preto som sa rozhodol kandidovať v najbližších parlamentných voľbách. Ak sa chcete o mne dozvedieť viac, určite ma nájdete na Facebooku, na Instagrame, ale aj na mojej webovej stránke www.janherák.sk. Ďakujem pekne.